Moje meno je David Brand, som zbraný gymu. Čaká ma zápas o titul majstra Slovenska na Nitrianskej noci bojovníkov s domácim superom. Bude to pod organizáciou VKN. Pôjdeme do 82 kg, 3x 3 minúty. Vladimír Idrany je môj tréner, ktorý ma bude pripravovať na tento zápas. Budem sa pripravovať u nás doma, v našej telocvični. S chalami, niektorí tam budú tiež boxovať. Tak 20. februára vás chcem vidieť na Nitrianskej noci bojovníkov. Chceme tam veľký fanklub a my ukážeme, čo je v nás. Vidíme sa na Nitrianskej noci bojovníkov v Nitre. Čaute. Thank you.